Nazdar všetci, moje meno Stanley Whiteman a vítam vás pri ďalšom White Blogu. Dneska, teda respektíve včera, ako isto viete, boli parlamentné voľby 2016. Veľmi dúfam, že to nevyhral Fico alebo niekto jemu podobný. A to nebolo to, čo som chcel spomenúť v tomto videu. Prvorade je to, že v poslednom čase som tak trošku polavil s vydávaním videí, ale to sa v najbližších dňoch a v najbližšom týždni hádam zmení, pretože čerpám inšpiráciu na natočenie nových let's playov, na nové témy, teda aby to bolo také zaujímavé, tak som trošku si dal pár dní, tak trošku a intenzívne rozmýšľam nad tým, čo robiť ďalej, aby to bolo dobré, aby to bolo zaujímavé, aby to bolo zábavné, napríklad. Čiže ešte pár dní strpenia a prídu nové let's play, aspoň tak dúfam. A dneska večer vyzerá to tak, že pôjde dole priatka, teda. Čo ako isto tušíte je pomerne odvážny a veľký krok. A v najbližších dňoch to pôjde teda dole. Tak a to by bolo asi aj tak všetko, čo by som vám na dneska chcel povedať. V tomto týždni očakávajte nové veci. Dúfam, že počasie pôjdu aj ďalšie spolupráce a vidíme sa pri ďalšom videu. A ak ste noví na tomto kanáli, zanechajte tam odber, zanechajte tu like, pozitívny komentár, konštruktívnu kritiku. Všetky tieto veci rád príjmem a vidíme sa. Čus!